Hra ABC Rapido je skvelá edukačná hra s písmenkami pre 2 až 6 hráčov od 5 do 10 rokov. Hráč postupuje po hracej ploche a musí povedať presne toľko slov na dané písmeno, koľko prstov mu padlo na kocke. Ale pozor, slovo nemôže byť hociaké, musí byť z tej kategórie, ktorú si hráč vytočil na ruletke. Čaká na neho 9 tematických okruhov, ako sú film, sloveso, zviera, rastlina, strom, kvet, jedlo, meno, miesto, odev a vec. Ale poďme už hrať. Postavíme hraciu plochu, figurky a hádžeme kockou. Potočíme ruletkou a čo sme si vytočili? Na ruletke máme akciu alebo sloveso. Hodili sme trojku, tak sa posunieme na písmeno C. Jeden prst, tak povieme jedno slovo z kategórie akcia sloveso. Ak máme úlohu splnenú, nasleduje ďalší hráč. A kto vyhráva? Ten, kto sa prvý dostane na hviezdičku. Tak hrajte aj vy túto skvelú spoločenskú hru, ktorú kúpite na www.rozumnehracky.sk.